Dobrý deň, vitajte opäť v známom kozmetickom salóne pri reportáži, ktorá je súčasťou City Lady. Všetko sa vyvíja, aj pohľad na pestovanie krásy. Je skvelé, že firmy prichádzajú s novým konceptom. Ustupuje sa od boja za krásu a mladosť a uprednostňuje sa posilňovanie krásy i vlastných procesov v pleti. Takže zabudnite na anti-aging, aktuálnosťou je pro-aging. Proaging je nový koncept vnímania krásy, kedy ide vlastne o takéto sebaprijatie a vnímanie krásy a mladosti ako stavu pleti, o ktoré sa staráme. Ako taký ten vnútorný stav skôr vnímania krásy. Čiže ide nám o to, aby sme zachovali také tie prvky mladosti tej pleti, ako je žiarivosť, ako je energia a všetko to, čo vnímame na mladej pleti krásnym. V rámci tohoto prístupu máme nové ošetrenie. Je to omladzujúce Pro-Age ošetrenie so spirulínou. Je to ošetrenie, ktoré sa zameriava jednak na boj proti oxidatívnemu stresu, ktorý nám najčastejšie spôsobuje práve starnutie pleti. A okrem toho aj zlepšujeme ten stav pleti. Čiže máme tu nejaké protivrázkové účinky, máme tu peptidy, ktoré nám pôsobia silno omladzujúco, máme tu kyselinu hyaluronovú a veľmi dôležitým bodom je tu aj účinná látka, ktorá pôsobí proti modrému svetlu. Modré svetlo vyžaruje slnečné žiarenie, ale hlavne interiérové umelé svetlo, tablety, mobily, čiže sme mu neustále vystavovaní a je dokázané, že z dlhodobého hľadiska môže akoby spomalovať procesy v pleti a tým zrýchliť starnutie. Prvým krokom tohoto ošetrenia je odličenie, čiže pleci odličíme, pripravíme na ďalšiu starostlivosť. Ďalším krokom je peeling. Peeling tu máme s trojitým účinkom. Je tu enzymatický peeling, mechanický aj chemický. Tým pádom tú pleť aj stimulujeme, odstraníme odumreté bunky a krásne pripravíme tú pleť na ďalšiu starostlivosť, aby si vedela krásne prijať tie účinné látky zo sér a masiek. Ďalším krokom je omladzujúca masáž. Je to špeciálny koncept masáže, vytvorený len pre toto ošetrenie. Je inšpirovaný jogou a máme tu liftingové ťahy, ktoré krásne vypnú tú pleť a prekrvia, rozžiaria. Po masáži nám nasleduje sérum. Je to omladzujúce sérum, ktoré obsahuje kyselinu hyaluronovú, ktoré obsahuje omladzujúce peptidy, ktoré nám vlastne akoby dodávajú tú prirodzenú mladosť pleti a štartujú teda tie prirodzené procesy. A takým zaujímavým prvkom je ďalší krok a to je maska. Maska je teda alginátová, obsahuje morské riasy a zároveň aj olej, čiže hydratujeme aj vyživujeme. Ale do tejto masky sa pridáva čistá spirulína, čiže dáme tam prášok, tabletky čistej spirulíny a vďaka tomu ešte obohacujeme tento účinok o antioxidačný. Na záver klientke aplikujeme spevňujúce sérum. Toto sérum obsahuje extrakt zo stromovej paprade. Tá nám pôsobí okamžite liftingovo. A máme tu aj lipopeptidy, ktoré nám vyživujú pleť a opäť vlastne stimulujú to omladenie pleti. Na úplný záver aplikujeme krém. Máme tu vlastne na výber z dvoch textúr, ktoré vždy prispôsobíme typu pleti klientky. V rámci tohoto konceptu omladenia máme aj samozrejme domácu starostlivosť. Je tu všetko, čo potrebuje pokožka tváre aj tela. Čo sa týka tvárovej starostlivosti, máme tu omladzujúce sérum, ktoré nám pôsobí ako taký koncept omladenia v súčinnosti s krémom. Vždy je dôležité používať sérum aj krém dokopy, aby sme podporili vlastne ten omladzujúci účinok a dosiahli ten efekt, ktorý naozaj chceme. Ďalej tu máme očný krém. Ten pôsobí
aj liftingovo, čiže používa sa napríklad aj na vrchné viečka, ktoré nám trošičku nadvihne. Máme tam aj špeciálnu masáž na zapracovanie tohoto krému. Ďalej máme v ponuke aj omladzujúci telový krém, keďže pokožka nám nestarne iba na tvári, ale aj na tele. Takže aby sme obnovili, rozžiarili a vyživili pokožku tela, tak na to nám práve slúži tento náš Pro Age krémik na telo. Príjemnou novinkou v rámci nášho ekologického konceptu, keďže naša značka je prírodnou značkou a snažíme sa ísť stále viac touto cestou, sú vlastne vymeniteľné náhrady krémikov. Čiže ostáva nám iba taký ten sklenený obal a to vnútro si vieme krásne vymieňať. Čo si nevymeníte nikdy, je vaša pleť. A tak pravidelná starostlivosť sa zúročí a budete za ňu vďačné naozaj v zrelom veku. Pro Age ošetrenie je nielen nesmierne príjemné, aj vďaka šikovným rukám kozmetičky Kristínky, ale aj skutočne efektné. Výsledok, ktorý pretrváva niekoľko dní, je viditeľný i hneď. Želáme vám ešte krásny apríl, snáď sa umúdri už aj počasie a v druhej polovici si užijeme viac slniečka. S ďalšími tipmi na ošetrenie sa na vás tešíme opäť o mesiac. Dovidenia.